Ahojte, moje meno je Jakub a vítam vás u ďalšieho videa s názvom Parkour. Takže môžeme začať, ako to hovorím u každého videa začiatku parkourového. Takže áno. Toto video zase nebude až tak okomentované, lebo môj kamarát už nie je môj kamarát. Forever alone. Lebo sme sa pohádali a teraz nemôžem s ním volať, lebo sme sa pohádali, no. Takže to už je jedno, to už vás asi ani nezajíma. Ale, a keď nie, no tak bohužiaľ. A toto je taký veľmi ľahký parkour, ale ma vždy varpne dozadu. A to nemám rád. Si všimnite počas videa asi určite najmenej 10 krát v tomto videu, tam, jak neviem čo, ma varpne dozadu. To som asi robiť nemal, mal som iba pokračovať. A robím aj taký maličký challenge v tomto videjku, ale neprezradím, čo to bude. Aby to bolo prekvapenie. OK? OK. Asi prestanem už spievať v mojich videách, lebo vidíte? Toto sa stalo. Ani ksicht nemám. Ale keby ste videli, ako sa zmení ksicht naspäť, no ksicht nie, ale skin, lebo vidíte, aj tam. Lebo som, ako to je na game teame tento parkour. Iba keď sa prihlásite alebo zaregistrujete, to je jedno. Tak to dáte ten kompas, kliknete ho a potom a potom si pohľadáte solové minihry, tam to tak bude ukazovať v tom kompase a tam si nájdete map ako parkour. A keď kliknete na to, tak vás to na takému obrovskému stromu portne. A tam budete mať ďalší kompas a tam zas kliknete. A si nájdete mapku Duhovka. A to je presne táto mapka. A toto video je natočené dňa 23.1. Už za chvíľu bude mesiac od Vianoc. Vidíte, ako to rýchlo ide? No, takže tak. Počkajte, musím niečo vyriešiť. OK, som späť, ale ten chat podľa mňa vám vadí, vidíte? Takže si dám options, kde je settings. Chat settings, hidden, aby vás ani mňa to neotravovalo. Takže áno. A keby ste čudovali, čo som robil, tak som išiel na záchod. Áno, každý človek musí ísť raz na záchod. No. Ste to videli? Fú. Alebo vám radím si pozrieť moje video, čo som vydal včera. No, to je jedno, keď hovorím, že včera, alebo predvčerom, alebo pred týždňom, lebo toto video bude na YouTube asi. Takže, neviem, kde som skončil. Ale jednoducho si pozrite, že čo sa stane, keď odpálim 500 000 TNTčka naraz. Áno. Aj on ma otravuje, takže si dám toto. OK. Že by ma neotravoval. Ani že by vás neotravoval. Toto som nemal robiť, že? OK, takže toto je taký double block jump. Toto už RIP. Rest in peace. Ne.
Neviem ani už, aké tlačítka stlačam. Ale to už je jedno, hlavné je, že parkurujeme. Toto video bude mať v priemere od 6 až do 8 minút. Bude asi také 7 minútové. Lebo nemám rád, keď sa mi dlho renderujú videá a potom nemôžem nakrútiť ďalšie pre vás. Takže, a čo sa stane, keď... Aha, sú tu retardované bloky. A keby ste sa čudovali, áno, ešte doteraz exploduje tých 500, viac ako 500 000 TNTčok. Fú, ale to bola dosť veľká explózia. To bolo asi viac ako 500 000 TNTčok, lebo keď som sa pozeral, no ja som sa vlastne nepozeral, ale v MC edite vy to asi máte, alebo nemáte, ja neviem, ja som u vás doma nebol. A už je 6 minút, takže ja sa s vami lúčim a dovidenia. Ale nie, ešte takých, no, jak som hovoril, do 7 minút. A toto už asi teraz poviem druhýkrát, ale prepáčte, toto video nie je okomentované až tak, ako by malo byť, lebo som sa pohádal s kamarátom. Áno, som to hovoril na začiatku videa. A mi poradte, že aký program mám používať na strihanie, lebo teraz striham vlastne tak, že stlačím moje tlačítko, že by mi to dal strih v Bandicame. Takže tak, no. Takže ešte 5 krát pôjdem. A prepáčte, keď sa to tak veľmi veľa razy opakuje, ale tak nie som ani ten najlepší v parkúre. A preto aj toľko veľa krát padám. A toto video možno bude mať buď 8 minút, áno 8 minút, lebo už to nechcem tak dlho naťahovať. Presne 7, 3, no vlastne, ešte mám 2 pokusy, alebo 3, neviem, dáme na 2 pokusy. Aha, som ten challenge chcel urobiť, tak to urobím teraz na tento posledný pokus. Ten challenge je, že musím vždy držať takto, teraz nehýbem vôbec s myškou, iba si to dám do stredku. A vyskúšam. Ako toto nie je fér, lebo mňa to vždy varpne dozadu. Tak sa mi podľa mňa ešte viac darí, než... Dobre. To by podľa mňa mohlo byť pre toto video. Keď sa vám to páčilo, tak dajte like, odber, veľmi ma to poteší. Ja sa s vami lúčim a dovidenia.